Čo sme si hľadili v ďalšom videu, ja som tam sa zrovna dneska, tu máme štvrtý diel z GTA 5 a dneska po prvý raz natáčam s kamerou. Tak to je všetko na úvod, no a ideme do hry. Tak ja tu práve jazdím niekde, tak som sa tu zajazdoval a ideme na misiu a nejaký lomer mi poslal nejakú SMS-ku, tak ideme na misiu. Franklin, ale tak si dáme misiu Franklin, ale tu si dáme, to je najbližšie. Dobre, Franklin, môžeš už vystupovať, vlastne nie. Až tu môžeš vystupovať. A niekde tuto je, ale tu je tá žltá vec. To je spolnejšie, to je ženy ako ten príbeh. Pokupíme potom misiu, tak. Come on! Hey, choose. Dobre, tak čo to ako to vyzerá? Musím tu niekam chodiť s tým ďalším z mojej partie. Mojej partie. A ešte s psom. Vtipné je, že či je dokonca aj pes. No vlastne pes je, tak by sa dal povedať čierny. No ale zase sú niektorí taký bielý, ale to je už potom iba 7. To je, musím sa počiť doprava. Tu máme nejaké auto, môžem sa zajazdiť. Zajazdíme v aute. Pes. Pes sa nastúpiť tiež do auta, či ako? Pes, môžem, pozrieme sa, ten tam má veľa miesta, tak tomu sa môžem čo mám páčiť. Ideme tam. GPS-ke. She's great. It's me and you that ain't straight though, homie. Trying to be some fucking commodity trader or something? Fool, that shit went up, man. Look, homie, I don't mind dying, you feel me? But I just want to die with something that matters, homie. That's what all gangsters should really be about. And I know this much, the motherfucking OGs ain't even giving a fuck about us, though. Man, fuck the OGs, then. You know what I'm saying? This ain't no motherfucking pyramid scheme. Wait, hold on, listen to your boy one time. Listen to your boy, you want some paper, my nigga? This is what it's about, check it out. I'm talking about a folder, thousands, no problem, cash in hand, 2 days time, no killing, nothing. No, just start another beef with the fucking ballers, nigga. That's class A felony bullshit. We gonna keep our disguise on. Ain't nobody gotta know it was us. Yeah, whatever, homie. We'll see about that. I've been told you up in the house. Vec do GTAčka, môže spravia, že pohľad dopredu. Tak spravia pohľad zo zadu. To je možné. Taký neviem, čo je to. He on a bike, man, we ain't gonna catch it. Just drive, fool. Hold on, chop. You seen that bitch back there? She a dog. I'm all over that. And she probably the same. Like I said, they block. Flock your mind on this shit right here for a minute. You worse than chop. No, ja ideme prenasledovať. Tak prenasledovanie to je taká klasická vec v GTAčku. Takže to by jedno mňa dostal. Tio! Nevieš jazdiť, či ako? Ja ma to by si sa naozaj mal jazdiť. This nigga's a punk, homie, and he making you look like one too. I don't know why you think that's gonna motivate me, nigga, cause it don't. Damn, you okay, chop? Next time we going after the motherfucker in the car, right? All these punk ass bikes. Ešte malčí kústoček a zjavím. We snatching this dude, we snatching his ass, right? Remember the homies around the block? Man, the homies is playing. Yeah, so we not. Ups, to ma som narazil. Nevadí, nevadí to vôbec. Triangulated the signal, ghetto birds all over the place. Že? Ja tam sa nehrá ten, že by ho tam chcete. No kam tu hráš? Priznaj sa mi, kam chceš ísť? Ako, že mne nezdrhnúť, ja som stále za tam. He got fucked up! Nikam ide. Man, hey Chop, go get that fool! Nigga, you just sitting your ass there with your feet kicked up! Musím zabočiť veľa. Come on, Chop, come on!
Go bite his ass. Get that motherfucker chop. Ja to čo je? Čínska štveť alebo čo? Damn. What the fuck? Poď. Stupi, stupi, poď. Maj ešte aj svoju šatru. Je ja psí. Poď, dej za ním. Bežím za ním. Uvidíme, ak tu je to nejaký akutu a stanica. Aj keď som ja Los Santos autos. Jedz tam! Poď, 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 to musíme teraz ešte preskočiť. Zase cez vlak musím prejsť. What the fuck? Čo tam lezie na to? Ups! Vláčik. Musím si dať asi psa. Neskúšam skupnosť. Ty mi nejdem. Bežím, bežím, bežím. Čak. Quick switch. Dobre. Počo asi tu sa to bude. Čo? Čiako. Stojíme. Je tam. Pes to nevej cíti vôbec. Tak čo to je? To bude tuto, čiako. Toto to bude či ako, nechápem. Asi hej, asi hej. Či? Nie, nie, nie. Dávne nič ješ. Dobre. To si znam psíka. Asi vyšmuchať, vyšmuchať. Dobre, ja si radšej dám. Tohto. Nie je náhodou v tomto vagóne. Že by nebol náhodou v tomto vagóne. Môžem to otvoriť. Čo by sralnú, to ani nemôžem otvoriť. Kamo, tak ho nájdi, ty kokos. Chop, poď, chop, chop, chop. Si, tak môžem to už skúšať otvoriť. Dobre, je to túto. Hej, chop, chop. Poď. Predi, ako môžem to skúšať. Jeden, dva, tretia možnosť. Proste tam, aj vyskúšam to tretia možnosť. Tu je to tretia možnosť, tu je to cesta. Čiže tu je to tretia, aha. Že? Není! Dobre, tak vyskúšame tú druhú. Možno. Asi to je tá druhá. A to nakoniec to bude pravá, tak ja sa z toho zblázim. Ja sa z toho naozaj zblázim. Je tu? A čo som išiel tu prvé? Ale podľa mňa, keď som išiel prvým ako prvé, tak by potom nebol. No tak ešte aj čok to skáču si chod. No jasné. Čus! Bežíme, bežíme, bežíme. Chyť ho! Chyť ho, chyť ho, chyť ho! Áno, vyvak ne. Dobrý pes, dobrý pes, dobrý pes. Vytil ho aj na stavu, stavka. Niekam nie. Asi sa vracieme, zase späť. Uši večer, ty jo. Zákaz vystupovania. Zákaz vystupovania. Som tu. Ako to tu je? Čo tu je?
zabil. A nasleduje zastávka. Nikam ideme. A viete, že aj mi asi ako debil polo GPS-ky, ale on bude mať ako nebil polo seba. A hotovo. Vyriešené. Alright, motherfucker. Bye bye, motherfucker. Ako to vyzerá s hodnotením dnešnej práci? Oh, 67%. Dobre. Aspoň mám sieru. Tak nasleduje zastávka Michael, to je naša misia dneska. No a zatiaľ čas je už 12 minút. Ja mám taký maximálne 28 minút. Možno, že to vystrihnem niektoré časti, no taky niektoré časti vystrihnem. No a tak ja sa vám osvedlňujem, že bude tento diel možno taký radši. 28 minút, taký 20 minút, maximálne. Tak dúfam, že stojím čo aspoň 20 minút. Inak, chcem sa vás spýtať, ako sa vám páči to moje koniec, že to môžete si tam hýdať odber a nemusíte to hýrať. Aj keď, nechám, že to bude nejaký copyright, viete, ale to je vaše obdobie, to je veľmi obdobné z toho poznáme, to je na YouTube, že kopíruješ, kopíruješ a ty kopíruješ. Hej, ešte aj ty kopíruješ to, ktorý kopíruješ to, kopíruješ toho, ktorý kopíruje. To by sa dala povedať, že to by ste mohli o každom hovoriť, že ten kopíruje toho a ten kopíruje. Ten kopíruje toho, ktorý kopíruje toho, ktorý kopíruje toho. No to ja som úplne som sa v tom zamotal úplne jazykovo. Ko? No. Takže. What the fuck, to je čo, je sa hnusné auto. Dobre, takéto hnusné auto takto som udal. Bullshit. Oh, it wasn't like that. Utíka v strelkách. No tak som tu, tak čo je? Hey you. Tak sa vidieť. Ty jo. Zatá. Ale sa ona to úplne vysvetlil. Ona išlo do postele. Ale, a my idem teraz za ním. Tennis coach. Tennis. Asi sa už nemiluje učiť. Kam zráš? Kam zráš? Kam ty zráš? Akože... A ja ťa úplne... Už sa na mňa pýtam. Kam zráš? Hovno, ozatrhané. Pekné červené fajrové. Ups, niekoho som zrazil. Nechcel by som byť. Mi sa zdá, že niektoré auta, tie kračky vôbec nemôžu také ručiť. Veď idem za ním, je to vám na GPS 5. Aha, vidím. Čo máme? Co? Fak ne. Je, naozaj. Jack, tu nechám. Pomeňte, som ho vstúhal. Čo? Hey, asshole! Ja you ran up before we can settle a debt! Michael, mine! Okay. Hey, think the world owes him a living. Here's your shipping bag, I'm going to take a chair right now. To musíte uznať, že to je pekné. Tak to, čo sa mi stalo, niekto mi prebugovalo osesto. Ha, to je po mne! Ale už sa mi to odbuglo. Iba nie. Odbuglo sa mi to. Mám smysl. Dobre. Čo som tu? No. Tak, pozrieme sa, ako to vyzerá. Pekná terasa. A čo tu vyzerá? Yeah, well maybe I should come up there and practice my back. Ne,
že sa tam pozerajú. A čo keď sa ju ješi, si tu je on. Čo? Čo? A ja mám otázku. Čo je to robiť? Vlastne to uvidíme. Ak by to zaujímalo, toto ukážka, tak sa to je chala. Vyzerá to, že sa on... No, omylom mne... Nenechal len omylom. No? Čo? Čo? Moment. Ako vedeli, že by mal tie ťa? Chápeme, takže... Nechcel by som. Maybe you'll keep it on the court and out of my wife. Yeah, he not taking no housewives back to that motherfucker. Tak, hey, it's a service to a the teraz to je zrazu namotané. Ach, tak je to čo. A kam ideme? You've been kind of ready, homie. Tak nám ukázali, kto je pán, kto sa ničí dom, a ja sa oblastím skúšať. Alebo skúšať to. Môžete ho skúšať na svojich alebo na svojich kamošov. Niekto mi volá 6-1-1-5-5-5-0-1-9-9. Martin Madrazo? That's what she said. What the? Hey man, that's a mean looking motherfucking essay right behind you. Yes. Oh, that was quick. Alright, help me deal with this. Užíva veľaničku kusoček domov. I'll give it a go, man. Keep trying. Doma, super. Keď si mi zičil domček a... Alright, alright. Čo musím zastreliť. Moment, poď, traf sa. Poď, tyjo. Až také ťažké, moment. By som mohol trafiť aj. Moment, tak. Mohol, áno. Jo. A teba ešte. Čo, moment, niekto zomrel. Ja hovorím, že... Franklin. Tyjo, Franklin, ja som ti hovoril, že máš zomierať. Prečo si len zomrel, ty Franklin? Hnusný. Budeš zomerať let's play. Čo si o sebe myslíš, že tu budeš zomerať? Let's play asi hej, to si o sebe myslíš. To si robíte zase sral, nemusím toto robiť. Ne, také dlhé. Ja veľmi sa vidím postrhu. Na. Bullshit. Oh, bro, I couldn't afford a place like that. I'm a tennis coach. I hit balls for a living. I was just hiding there. Give me a phone. Yo! You're a dead one. Green light! Martin Madrazo, give you green light! Oh, I'm scared, lady. Just fucking terrified. Shit, we got some heavies on us, homie. Are you kidding me? Kid, can you do something? I'll try, man. Try. Where are we on this? OK, moje dámy a páni, druhá šanca na život. Push the pedal, man. We got a move. Can you see him? Are they still back there? Hey, let's go. Let's leave him behind. A už tu stratili, či? Fucking idiot. How you doing, Frank?
si ani ako vy. Ale to je na tým ostražka. Ups. Ja musím len tých šoférov zabiť. Poď, poď, poď. Už to tam je, už to. Nech tento holý auto. Autočko holý. Áno, mi skočil, to je dobré. Shit. You did good. I mean, I don't know if you hit anyone cuz your hands. Ty musíš dohnevať, podľa mňa. I appreciate the back. Tak. Oh, thank you. Super. Are you sure I didn't hit? Maybe go to a shooting range and work on your aim before we go out again. Jo, Michael má plný život, tu pinže frajer. No, máme zase domov. No, vyzerá to tak, že tento let's play, no, neviem ako to bude, cool, ale mentally. Oh man, I'm fucking excellent. Lebo za chvíľu budeme končiť, tuto vidím, už máme na 20 minút. Fucking A, Bubba! To už tak vyzerá, že by sme mohli končiť. No a potom na budúci diel milujeme mať nejaké takéto klasické jazdy. Ale každým viacom diel budeme mať reálno. We sit on it, we see what happens. There's no use second guessing. A napíšte mi, že čo budete chcieť. Tu nie je auto s ním B. Čiže možno financí, ale možno. Čiže ja viem, na lanovke. Ísť s bicyklom. Napíšte mi, čo chcete. Alebo chcete zase lietanie lietadlom. Čo chcete, napíšte mi tu do komentu. Sprejím to. GTAčko samozrejme. Dobre, ja som spíšal späť, tyjo. Ako toto úplne sa leskne a tam je to bude pokazané ako. What the fuck? Is this dobre. Still the number for Lester Crest? Ako to vyzerá tu tam? Who's asking? Who's asking? To, who's asking? You're awful cagey. Jež tak pár, že? Even for a dead man, Michael. You don't sound good, buddy. Tactful and charming, even in death. Hello, is this number for Lester? I'm living in Los Santos, just like you, Marietta Heights. Whoa, whoa, wait. Hey, how do you? Hello? You fucker. Ako, teraz má problémy, pretože to zničil. Máme. Super, máme ešte nejakú misiu pred sebou, alebo ako. Ako tento Michael, ten má iFroid. iFroid forever. Dobre. Ako to vyzerá? Máme nejaký nový... A máme tu Michael's Bay JXL has been... Aha. Dobre. Dobre, tak moje dámy a páni. My na vlúcerie budeme robiť, ako to som povedal, debiliny. Ja sa im teraz pozrieť, ako máme teraz už dosť malo času. Takže na vlúce budeme robiť debiliny a potom si spravíme misiu Michael a misiu Lester. Dobre moje dámy a páni, ja sa teda to už robím po tretí raz, dobre moje dámy a páni. Takže, díky, že ste si pozreli toto video, ak sa vám páčilo, dajte like, ak sa vám páčilo, dajte like a odber, ak sa vám zase páčilo, dajte like, odber a pozitívny koment, ak sa vám to video páčilo, dajte like, odber, pozitívny koment, všetkým našim kamošom, ktorým dajte like, odber a pozitívny koment, aj ty povieš všetkým svojim kamošom, dajte like, odber a pozitívny koment. Tuto hore môžete sa pozrieť na moje staršie video, tuto takto dole môžete dať odber a tuto vľavo máte moju Facebook stranu. Dobre, díky, že si pozrieť toto video a Jig More Chavez.